Keď sa bavíme o stolnom tenise, najväčší rozdiel medzi začiatočníkom a pokročilým hráčom je práve spin, teda rotácia loptičky. V stolnom tenise máme 3 základné druhy rotácie. Topspin, najčastejší útočný spin. Loptička sa točí dopredu, hore cez vrch. Výsledok? Letí rýchlo dopredu, po dopade zarýchli, od súpera vyskočí vyššie. Používa ho napríklad väčšina moderných hráčov ako Malong. Backspin, loptička sa točí dozadu, pod sebou. Výsledok? Letí pomalšie, po dopade sa spomalí alebo zastaví. Často ide nízko nad sieťou. Používa sa hlavne v defenzíve a pri podaní. Sidespin, loptička sa točí do strany. Výsledok? Po dopade uhne do strany. Súper musí viac čítať smer. Často sa kombinuje s topspinom alebo backspinom. Spin vzniká trením medzi gumou a loptičkou. Máme 2 typy kontaktu. Tvrdý kontakt, viac rýchlosti. Švihový, trecí kontakt, viac rotácie. Čím väčší trecí kontakt vytvoríš, tým väčší spin. Topspin, útočný spin. Postav sa v miernom predklone, kolená jemne pokrčené. Raketu drž pod úhlom približne 30 stupňov smerom hore. Pri údere si loptičku ťahaj od spodku smerom hore cez vrch loptičky. Udrž kontakt s loptičkou trochu dlhšie, aby vznikol trecí efekt, spin. Dopad loptičky na súperovú stranu rýchlo vystrelí a odrazí sa nahor. Tip: čím viac švihneš a zároveň zachytíš loptičku spodnou časťou gumy, tým väčší spin vznikne. Backspin, obranný spin. Raketu drž mierne naklonenú dolu. Loptičku jemne zachyť a ťahaj smerom dole, loptička sa otáča dozadu. Kontakt s loptičkou je dlhší, ale jemný. Cieľ je pomaly otáčať loptičku dozadu, po dopade loptička spomalí alebo zastaví a ide nízko nad sieťou. Tip: skvelé na obranu alebo pri podaní, aby súper musel pracne zdvihnúť loptičku. Sidespin, bočný spin. Raketu nakloň do strany, doprava alebo doľava, podľa toho, kam chceš odkloniť loptičku. Loptičku zasiahni a ťahaj ju po stranách loptičky. Nie len dopredu alebo dozadu. Udrž kontakt trochu dlhšie, aby sa spin preniesol. Po dopade loptička uhne do strany a súper musí čítať smer. Veľa ľudí si myslí, že čím silnejšie odpáliš, tým viac je spin. Nie je to tak. Rýchlosť, ako rýchlo letí lopta. Rotácia, koľkokrát sa otočí za sekundu. Profesionálny topspin môže mať aj 100 až 150 otáčok za sekundu. To je dôvod, prečo loptička po dopade tak vystrelí. Zaujímavosť, aj keď lopta letí pomaly, môže mať extrémnu rotáciu. Ako čítať spin? Sleduj úhol rakety súpera, pohyb ruky. Hore rovná sa topspin, dole rovná sa backspin. Zvuk kontaktu. Viac trenia, viac spinu. Spin funguje kvôli fyzike, konkrétne kvôli Magnusovmu efektu. Rotujúca loptička mení tlak vzduchu okolo seba. Preto topspin klesá rýchlejšie na stôl a dá sa hrať veľmi silno, ale stále trafí. Kombinácia rôznych spinov robí stolný tenis extrémne rýchly a náročný na reakcie. Moderní hráči často miešajú topspin plus sidespin, backspin plus sidespin.